svet je nádherná kniha, ale nemá cenu pre toho, kto nevyčíta. Kniha je ako zrkadlo. Ak sa to díva osob, nebude sa v ňom odrážať a Bože. Dobrá kniha je drahá, ktorý vráca ľudské radosti a šťastie do všetkých vrstí ľudskej spoločnosti. Kniha je nákladom, poznaniem, učiteľom, vekom, vládcom, kráľovstvom a duchom.